Gravid yoga je cvičenie, ale nie ide len o fyzické cvičenie, ale ide aj o určité psychické uvoľňovanie sa. Takým základným cieľom je uvoľniť sa k pôrodu. Sústreď sa len na svoje dýchanie. Uvoľni všetky nepotrebné myšlienky z hlavy. Nepotrebuješ na nič myslieť teraz. V mojom podaní alebo spôsobe, akým ja robím hodiny, je tá psychická stránka na prvom mieste a až potom ide vlastne to fyzické telo. Aj pánvu, bližšie k zemi. Uvoľni napätie cez nohy do zeme. Môžeš cítiť priamo spojenie so zemou. Uvoľni šiju zo strany na stranu. Dopredu a dozadu, keď chceš. Keď dokončíš, pomaličky polož obe ruky na brúško, privítaj bábätko na hodinu. Cvičenie gravid jogy sa skladá z jogových pozícií, tie sa nazývajú asany. Pranayama, to sú dýchové cvičenia. A potom je to záverečná relaxácia, ktorá trvá zhruba 5 až 10 minút, kde si teda tie budúce mamičky môžu oddychnúť a úplne sa uvoľniť, odovzdať sa. Vychutnaj si ešte 5 takýchto nádychov a výdychov. Keď dokončíš, nemusíš otvárať oči, pomaličky rozhyb svoje telo. Začni robiť veľké kruhy. Je veľmi dôležité, aby človek počúval svoje telo, aby dýchal v súlade s týmto telom. To znamená aj tie pohyby, ktoré sú, aby vykonával v súlade s dýchaním. Výdychom sa pokús viac a viac uvoľniť. Rozhľadaj bábätko v brúšku. Priebeh tehotenstva veľmi ovplyvňujú hormóny, ktoré sú počas tohto obdobia vylučované. A veľmi závisí od celkového naladenia teda tej budúcej mamičky, že aké hormóny sa vylučujú. Jednak je to aj teda počas toho tehotenstva, ale hlavne aj teda pri tom pôrode. To znamená, že dôležité je to dobré nastavenie, to pozitívne nastavenie, to uvoľnenie, pretože pri uvoľnení dochádza k vylučovaniu tých správnych hormónov, ako je oxytocín a endorfíny, sú to tzv. Hormóny šťastia, ktoré robia pôrod znesiteľnejší. Oxytocín to je hormón, ktorý sa vylučuje v podstate vo všetkých intimných oblastiach ľudského života, kde teda pôrod patrí medzi ne. A tento hormón posúva pôrod dopredu. Brada k prsiam, nádych. Až hore nad hlavu. Vydýchni do strán. Nadýchni sa do strany medzi rebra. Keď žena nie je uvoľnená, ale práve naopak je celý čas v napätí, dochádza k vylučovaniu iných hormónov. Taký základný, ktorý určite všetci dobre poznajú, je adrenalín, ktorý ten pôrod brzdí a jednoducho tak, ako je ona v napätí, tak aj celý ten proces je napätý, neposúva sa dopredu. Aj toto cvičenie je veľmi dobré na to, aby sa tá žena uvoľnila, aby sa naučila dopredu už k tomu pôrodu uvoľňovať. Doprovod k pôrodu je veľmi dôležitý. Nemusí to byť však podľa mňa muž, aj keď samozrejme môže. Ten človek, alebo teda ten doprovod k pôrodu, či už to je muž alebo žena, tú ženu počas pôrodu podporuje. Stačí niekedy iba, že tam je s ňou. Malo by to byť tak, že sa dohodnú, že hoci kto, keď sa už na to nebude v danom momente cítiť, môže tú miestnosť opustiť. Pretože môže sa stať jednak, že aj tá žena si to zrazu proste v tom momente uvedomí, že teraz chce byť sama pre seba. Alebo to môže byť skutočne aj ten partner, ktorý si uvedomí, že toto nie úplne celkom dobre zvláda a že skutočne by tej žene nebol až takou pomocou, teda keď nie je úplne uvoľnený. S výdychom poza chrbát, keď chceš, na kríže, na zadok alebo až na stehno, hlava pozerá k ľavému ramenu. Dýchaj. Poď naspäť, narovnaj chrbticu. S nádychom pôjdu obe ruky hore. Spoj dlane. S výdychom ruky do strán. Polož na brúško. Opäť.
opäť nádych. A výdych. Keď chceš, opäť môžeš zavrieť oči. Nadýchni sa. Druhá strana, nádych. Točíš sa v ramenách, nie v páse. Nechaj chrbticu pracovať. Zároveň aktivuješ tráviacu sústavu, pečeň, obličky. Pomaličky sa presun do šavásany, keď chceš na ľavý bok alebo na chrbát. Ak si líhaš na chrbát, líhaj si cez bok. Na chvíľočku zavri oči. Odovzdaj celé svoje telo na zem. Pokús sa úplne uvoľniť. Prejdi celým telom, až úplne dole po končeky prstov na nohách. Pouvoľni všetky svaly. Uvoľni aj všetky nepotrebné myšlienky z hlavy. Zameraj sa len na svoje dýchanie. Skús si predstaviť, že s každým novým nádychom príjmaš novú silu, odvahu, aj novú energiu.